Tak ľudia, čauko. Zdraví ľudia, dneska si zahráme Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night, takže dneska si zahráme prvú noc a odokneme si prvú lokačku, takže ideme si zapnúť animatronikov. Si dáme Aftna, pretože on útočí raz za noc. Dáme si Springtrapa, Ennarda, Molten Freddyho, dáme Mango, tohto si dáme, tohto tiež, tohto. Tak, dáme si tohto. Tomorrow. Dobre, ideme na to. Čakajte, pozriem si, ako sa vypína. Aha, S monitor, kamera čím. Dúfam, že to dám. Veď čo si dal masku? Women. No nič. Bolo tam to decko, ako ste teraz môžete vidieť. Do faka! Oni sú tu ľudia! A to sa nedá. To číka cez toto prelieze, hej kamo. To by chceš povedať, že vydr číka, kamo sa cez to prepchá. Ani náhodou. Mizi, ty do faka choď. Zavrieť. Dobre. Mizi. Dorici sem. Fuck. Ty vole, kámo. Ja som, kámo, asi sekundu a mal by som jumpscare. Wow! Kokos. Dorici! Kámo. Teraz to osvietím. Lúsk. 3, 2, 1, lúsk. Máte to osvietené. Vidíte, decko. To je ťažké, kamo. Tak vypneme si Golden Freddyho a dáme Nightmarea, aby ma nezabil. Alebo dáme Trash and Gang. Helpy ho dáme. Ešte niekoho odstránime. Napríklad BB a dáme... Dobre. Sa mi zdá, cez druhú noc by mal útočiť Afton, ľudia. Dobre. Takže vlastne mne treba čekovať kamery. Vlastne musím čekovať kamery. Chlapci, ja tu nie som. Fuck, dojdi, chodorici, chod do faka. A mal ten Freddy, terka. Oh fuck, rýchlo, zavrieť. Dobre. Aftona máme vyriešeného, takže Afton už nebude útočiť. Počkaj, Nightmarea nemám, či? Počkaj, nastavovala som si ho, či nie? Ja neviem. Doriti, koľko tých Nightmareov ide? Mizni. Dobre. Woo! Kokos! 3 AM, borci! Oh fuck. Ne, kamer. Dobre. Oh, Molten Freddy sa blíži. Dobre. Mizni! A na teba kliknúť musím. 4 AM. Oh fuck. Počkaj, rýchlo. Dobre. Dobre, som v pohode. Som chill. Chilluj. Nie. OK, ja som dostal jumpscare. Ty kokos. Môj stres je na úrovni hojidacieho koníka. Teda, na obrovskej úrovni. Dobre, Molten Freddy. Kde je NR? Yes! Let's go, ľudia! Let's go, ľudia! Intermission, dali sme to, máme nový cancel. Čo je? Takže ľudia, dali sme to, máme novú office a ľudia, tak, takže sme mali lokačku FNAF 1, FNAF 5, FNAF 3, FNAF 4. Takže máme tu, FNAF 1, nemáme tu lokačku FNAF 2. Takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber a čusko! Woo!